metru! To není ono. Taký to krásný májový čas. Lásky, zas je tu. Zas. A pripravili sme pre vás akciu na mesiac máj, pretože nám vaše úsmevy chýbajú. Takže za váš úsmev, ktorý nám pošlete ako fotku, to znamená fotku vašeho úsmevu bez rúška a pošlete nám, tak vám pošleme takúto flašku. Vínka flašku. Takže na zdravie. A nech úsmev je to, čo nás spája a teší. Na zdravíčko. A ešte jednu. Mm. A zase do práce. Utekáme do práce. Pozor, akcia je len v máji, kedy je lásky čas. Ja ťa budem pod čerešňou, s flaškou a s úsmevom čakať zas, miláčik môj. Chceme vidieť váš úsmev, lebo máj je čas lásky a úsmevu.